Ahoj, vitaj. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je mimoriadne dôležitá a pritom ju veľa ľudí vôbec nevidí. Povieme si, ako prestať manifestovať z núdze a ako prejsť do energie hojnosti. Možno už nejaký čas manifestuješ, robíš vizualizácie, píšeš si afirmácie, možno dokonca každý deň medituješ s cieľom, aby sa ti niečo splnilo. Ale nič sa nedeje, alebo sa deje len veľmi málo. A možno práve v tomto je ten kľúč, z akého priestoru v sebe manifestuješ. Manifestovanie z núdze vyzerá navonok ako snaha získať niečo, peniaze, lásku, partnera, uzdravenie, ale vnútri je za tým silný pocit, že ti niečo chýba. Je to energia typu potrebujem, aby sa toto stalo, inak sa budem cítiť zle. Keď príde tá vec, budem konečne v pohode. Nech to už mám, lebo takto to už nevydržím. Je v tom napätie, tlak, očakávanie, strach, závislosť od výsledku. A presne to je ten problém. Núdzová energia je ako magnet, ktorý priťahuje ešte viac núdze. Pretože manifestujeme nie to, čo chceme, ale to, kým sme. Ak v hĺbke cítiš nedostatok, univerzum ti to bude zrkadliť. Nie preto, že by ťa trestalo, ale preto, že funguje cez vibráciu, cez frekvenciu. A frekvencia núdze sa nedá prekabátiť krásnou víziou, nalepenou na povrch. Naopak, keď manifestuješ z priestoru vnútornej hojnosti, nie si v napätí. Vieš, že to, čo si praješ, je len bonus, nie niečo, čo ťa má zachrániť. Vnútorná hojnosť nie je len o peniazoch alebo veciach. Je to stav bytia, kedy sa cítiš celistvo, naplnené a dostatočne už teraz. Z tohto miesta si neželáš preto, že potrebuješ, ale preto, že si už vďačná. Pretože už teraz cítiš tú vibráciu, ktorú chceš žiť. Lebo keď niečo manifestuješ preto, aby si zaplnila dieru v sebe, výsledok ti to len potvrdí. Ale keď manifestuješ preto, že vieš, že si to zaslúžiš už teraz, pretože si dosť, pretože si hodná, vtedy to príde s ľahkosťou. A teraz otázka, ktorú si možno kladieš, prečo teda nevieme manifestovať z hojnosti, aj keď to chceme? Lebo väčšina z nás bola od detstva programovaná do presvedčení typu musíš si zaslúžiť to, čo chceš. Bez tvrdej práce to nejde. Najprv výkon, potom odmena. Lásku si treba zaslúžiť. Tieto programy sú ako neviditeľný kód, ktorý riadi naše vnútorné nastavenie. A keď tieto staré presvedčenia nie sú prepísané, môžeme si vizualizovať do nemoty, ale realita sa nemení. Lebo niekde hlboko v sebe stále cítime, že ešte nie som dosť dobrá, ešte si to nezaslúžim. A tu prichádza prechod. Ten moment, kedy si povieš, dosť bolo náhlenia, dosť bolo boja. Chcem si tvoriť život spokoja, dôvery, ľahkosti. Prvým krokom je prítomnosť. Zastav sa, sadni si, dýchaj. A namiesto toho, aby si utekala k ďalšiemu cieľu, sa spýtaj, čo už teraz mám, čo si už teraz môžem dovoliť cítiť. Lebo to, čo hľadáš vonku, si často môžeš dopriať vnútri, už teraz. Ďalším krokom je vďačnosť bez podmienok. Začni cítiť vďačnosť nie až vtedy, keď to príde, ale hneď teraz. Za úplne obyčajné veci. Telo, zrak, strechu nad hlavou. Vibrácia vďačnosti je ako rádio, ktoré prepne tvoje naladenie. Potom príde vedomé prepísanie presvedčení. Všímaj si, čo si o sebe hovoríš, keď niečo chceš. Je v tom tlak? Je v tom vnútorný hlas, ktorý hovorí, to nedokážeš, alebo to nie je pre teba. Ak áno, netlač sa do ďalších techník. Zastav sa. Uvedom si, že je bezpečné cítiť sa celá, aj keď ešte nemáš to, čo chceš. A napokon vizualizuj z pocitu dostatku, nie z túžby po záchrane. Keď si predstavuješ svoj sen, nespájaj ho s myšlienkou, keď to príde, všetko sa zmení. Ale precíť si, že už teraz žiješ tú energiu. Ak chceš lásku, buď láskou. Ak chceš slobodu, rob každodenne malé rozhodnutia, ktoré ťa robia slobodnou. Ak chceš peniaze, ži v dôvere, že si podporovaná. Pretože pravda je, tvoja realita nezačne vyzerať inak,
kým sa ty nezačneš cítiť inak. Manifestácia nie je o tom prinútiť vesmír, aby ti niečo dal. Je to o tom stať sa človekom, ktorý je pripravený to prijať, a ten človek nevysiela núdzu, nevysiela paniku. Nevysiela: prosím, daj mi niečo, aby som sa konečne cítila dobre. Vysiela: cítim sa dobre, pretože viem, kto som. A viem, že všetko krásne, čo príde, je len prirodzené pokračovanie tejto vibrácie. Ak chceš ísť do ešte väčšej hĺbky, na mojej platforme Hero Hero nájdeš špeciálne videá a vedené meditácie, ktoré ti pomôžu manifestovať z priestoru hojnosti, uzdraviť vzťah k sebe a otvoriť sa toku života. Nájdeš tam aj podporu pre prepísanie starých presvedčení a bezpečný priestor, kde sa stretáva komunita na rovnakej ceste. Odkaz nájdeš pod videom, teším sa na teba. A nezabudni, tvoja energia je tvoje posolstvo.